príležitosti Dňa materských škôl sa na Hurbanovej ulici konala akcia Škôlka očami našich detí. A teraz si pustíme takú peknú pesničku, ktorá patrí všetkým detičkám, nielen v našej škôlke, ale aj ostatným detičkám vo všetkých materských školách na Slovensku a inde vo svete. Čím je tento deň výnimočný? Tento deň je v našej materskej škole výnimočný tým, že si pripomíname deň materských škôl. Pripadol síce tento rok na sobotu 4. novembra a keďže v sobotu sme v škôlke neboli, tak sme si tú slávnosť presunuli na tento deň. Ako dlho sa deti na tento deň pripravovali? No, deti sa na tento deň pripravovali v podstate celý týždeň. Každá trieda si pripravila s pani učiteľkami prezentáciu. Tento rok si náš sviatok, Deň materských škôl, pripomíname vlastne tým, že deti zobrazili svoje predstavy o materskej škole. Materská škola očami našich detí. Deťom sa táto akcia veľmi páčila a na záver si pripravili jednu zaujímavú prezentáciu o našej škôlke.